Toto je môj nový maskot, volá sa Fetisumo. Má po piči tanga a je taký gumený, chápeš? Taký ohybný. Ohybný a hlavu môžem ohnúť. Easy. Nie. Ja mám Janku a ženy sú pre bohatých, presne tak. Čo mám kúpiť? A 50-ka. Čo som kúpil? Chápeš, ja mám lepšie skore ako od nich prvých, chápeš? Čo ti, oni kúpujú traktory, oni sú tak zúfali. Jenka, spýtaj sa Miška, či nechce počkej, než... Как ебала польскую страну и по очереди сосала хуяна, потому что... Dobre, klač ticho, všetci pripravte odčoty videa, ide nám to, slide. Už jste globální elita, byli jsme. Pak jsme hráli s Miškem. Nie, fakt nerobím si srandu proste. Mal som takú mušku na skele sprchovacieho kúta. Hneď vám to dohovorím, len musím ho... To bolo dobré. Nie. Bože! No a videl som ju, ne? Ľudia, na to, že som taký dobrý k zvieratkám, ja som ju, viete, ako týral, ja som mu raz zaplavil vodou, vieš, a ona zase vyšla na to sklo, vieš. Potom som mu zase zaplavil vodou, keď vyšla vyššie, vieš, a potom tak sa dusila fajne, viete, a potom som jej odrezal krídel, ježiš, dobre, stačí. Nie, nerobím takto, nerobím. Sound muted. Bože, to znelo fakt, kurva, creepy. Čo ti jebe, tu je veľký voz normálne, ty kokoto, čo je v tom lobby? Aha, všetci, že drž piču. Tak aj ja dám voľné subchat. Ak budete ľudia zli, tak dám subchat a môžete ísť do piče. Že máš ísť do piče, drž hubu. A vidíš tu proste, tu ťa ľudia majú v piči. Pozeraj sa, aha. Piču kokot, ne? Nič nepíšeme, Žolo je slabý. Slovo, už to ide, a už to ide. Pozri sa na ten jeho alert, jak mu to tam skáče. Dobrá práca, chat, ste super. Dobre, kam ideme? Takže práve Žolík prehlásil, že Ja neviem, Eko, vedíte Eko, čo? Ale kam? Že práve si prehlásil, že tvoj chat je pičovina. Čo to ja vedia všetci. Ja si urobím sériu, kde budem učiť ľudí Batman now, disovať. ľudia. Musíme urobiť sériu, kde budeme učiť ľudí disovať na internete. Toto je dosť slabé, ľudia. Akože potom pôjdete do sveta hejtovať a budú vás za kokotov. Však to je normální div, ty kokos, ktorú majú tady na to. On má rýchlo pičovinu pálku! Rýchlo pičovinu pálku. Tanec piči. Svizo. Ten kokos, slabej piči, to nedáš. Si predstav, že toto keď raz bude náhodou s niekým iným ako s obsom, tak si predstav, že takto bude zavíjať Žolík, vieš? Ale vieš, ono kebyže zapne stream race, tak všetci tento cancer odíde k nemu. No, ve toto. To je vlastne true. Čakáme na resta, kedy zapne chat. Zavolaj mu, nech už zapne stream. Prosím ťa, Idem internet. zapni stream, nechceme. Prosím, nech zapne stream. Nech tí butthurt ľudia idú. Vieš, to je ako bola mamička, že príďte si po deti. Prosím ťa, poďte po deti. Prosím, zober si keď ten cancer k sebe, naspäť. Príď si po deti, Rez, už robia slovo. Nechceme. Počmárali mi steny. Chalani, teraz pozerajte, jak sa hrá CS-ko. Pozerajte na to, teraz prvý, hneď. Práve ho zapol? Nice, dobre, majte sa pekne ľudia. Zapol, rest. Keď vyrastiete, tak sa vráť. Som rád, že ste si tu vyliali svoje srdiečka na ľuďoch, ktorých ste v živote nevideli ani nepoznáte. Pozerám okno. Ale ty má... Do Dobre, piče, máš 40 HP. blokol si ma, Maťo. Ktorý? On je na C, on kempí na C, ty kokot!
Plantni. Idem si asi pre... Vieš, aký je rozdiel medzi čiernym humorom a detskou rakovinou? Nikdy nezostarne, ty si jeblý idiot. Ježiši, Čo ti jebe? tak toto bolo už akože To bola halus, no. Restream zapol, počkaj, to je nejaká básnička zemnutá. Restream zapol, plebisu z toho namol. Kapa sa už spamuje, každý myška miluje. Fajne král náš surfuje, stream zatiaľ nelaguje. Suby len tak lietajú, plebiky s otvorenou hubou kúkajú. Čo ti jebe? Jo, cikin, víš, aký je rozdíl medzi Židem a skautem? Skauti se vrací z tábora. Wow. Wow, do píče. To je tak cringe skurvený, rozumieš? To cringe. Cringe je cringe proste. Pozri sa na ten smajlík a to vysvetlí všetko, kámo.